oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Žarnovici usporiadalo v roku 2008 poprvýkrát súťaž o najkrajšiu tekvicu a organizátori si želali, aby z toho vznikla tradícia. Stalo sa. O najkrajšiu tekvicu sa v Žarnovici súťaží dodnes. Jej organizovanie neprerušila ani pandémia covidu. Ročníky 2009 až 2011 sme už priniesli na vaše obrazovky. Dnes vás pozývame na túto súťaž v roku 2012. Bolo to pri príležitosti malého jubilea, 5-ročnej tradície. Bolo potvrdením stúpajúceho záujmu o súťaž, nielen medzi divákmi, ale aj medzi súťažiacimi. V roku 2012 sa ich do súťaže zapojilo 68. Zorganizovalo obľúbenú súťaž pre deti, ale i pre dospelých pod názvom O najkrajšiu tekvicu. Jesenné plody priam vyzývajú k tvorivosti, či sú to gaštany, žalude alebo práve tekvice. A tie sú obľúbenou tradíciou v našom meste. Priniesli ste si krásne vyrezávané a ináč vytvarované tekvičky a nech sa páči ochutnať pravú žarnovickú tekvicovú polievočku. Aj dnes budú vaše tekvičky súťažiť o najkrajšiu tekvičku, prvé, druhé, tretie miesto, o najväčšiu tekvičku, o cenu primátora mesta, o cenu viceprimátorky mesta a o cenu oddelenia kultúry, mládeže a športu. A ako vidím, že opäť bude mať ťažkú úlohu porota, aby zase vybrala tú najkrajšiu, najväčšiu. Najväčší, tak to nebude problém, ale tu najkrajší určite, tekvicu. Takže necháme sa prekvapiť a prajem vám peknú zábavu. Budú hodnotiť odborná porota v zložení viceprimátorka mesta inžinierka Alena Kazimirová, vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu inžinier Jozef Fiecka a učiteľka výtvarného odboru základnej umeleckej školy magistra Katarína Bobišová. Poprosím porotu, aby si prezreli výstavné súťažiace tekvice vyhodnotili a vybrali víťazné tekvičky. Čo deti, ktorá tekvička bude najkrajšia? Skúste zakričať svoje číslo, možno porota bude počuť. Skúste čísla zakričať. Kto má aké čísielko? Kto ho zakričať? Ktorá bude tá najkrajšia? Môžem tu zdorom, že to bude. Čo je to? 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 Čo je
samé víno. Zasa sa nám koleso dolámalo. No. Polámalo. Dvíhaj. Teď už som nejedol. Dvíhaj, chaj mu pomôcť, chaj mu pomôcť. Poď sem, Andrej, poď sem. Dvíhaj. A peď by som nejedol. Koleso sa vám polámalo. Poklad pred očami vám stojí. A tam boli dve. Áno, dve. Čo tam má byť? Aha! Že dobrý si predostal. Mužská ruka dotkla. Nie, mníška! Ako mníška! Mem tekvica! Čo? Mem tekvica! Nie, mníška! Holubička! A čo sa oštepkuješ? Keď mníška nie si chyba! Šibenici ho páľate. Sestry Martinka a Miška Paštrnáka. Ty o tom, že slepý kapitánom byť nemôže? Môže sa prať. Ja to budem kapitán. Moze môj! Kapitánom budem ja! Najkrajšia tekvica je rodinná súťaž. I keď ako autori vystupujú a ceny preberajú deti, vo väčšine prípadov je vznik exponátov dielom celej rodiny. Uplatňuje sa pritom talent, nápaditosť a umelecké cítenie. Snažia sa všetci, veľkí i malí, aby vytvorili najkrajšiu tekvicu. V stredu 17. októbra 2012 večer najkrajšie svetlonosy zaplnili pódium v parku pri kostole. Porota v zložení viceprimátorka inžinierka Alena Kazimírová, vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu inžinier Jozef Piecka a učiteľka výtvarného odboru
Základnej umeleckej školy v Žarnovici, magisterka Katarína Bobišová, mala ťažkú úlohu. Víťazmi jednotlivých kategórií sa nakoniec stali. Najväčšia tekvica Dominik Cabánek, cena primátora Linda Linderová, cena viceprimátorky Michaela Tomková, cena oddelenia kultúry, mládeže a športu Michaela a Martina Paštrnáková, najkrajšia tekvica Zuzana Beňová. S pestrením programu bolo vystúpenie spoločnosti veselých šermiarov Kasanova z Banskej Bystrice, ktorí vo svojom voze priviezli veľa prekvapenia, pobavenia a trochu rozruchu zo streľby. Ani oni, rovnako ako mnoho zúčastnených, neodmietli a pochutili si na tekvicovej polievke z kuchyne pána Tibora Majsniera, ktorá ani vtedy, vďaka nemu, nechýbala. Máme tu aj cenu viceprimátorky mesta, primátora mesta, oddelenie kultúry, mládeže a športu. Na dnešnej súťaži, i keď tento rok na tekvice nebol až taký priaznivý, tie nás príjemne prekvapili. Keď minulý rok tu bolo len 49 súťažných tekvíc, dneska to je až 86. Pardon, 68, a na budúci rok bude 86. Takže porota mala skutočne veľmi ťažkú úlohu aj pri vyberaní jednotlivých cien. Najjednoduchšia úloha bola vybrať najväčšiu tekvicu. Toto ocenenie získala tekvica, ktorá bola evidovaná pod číslom 34 a 34 má kto? Dominik Cabánek. Poprosím ťa, neodchádzaj, ostan tu. Z poverenia pána primátora Kamila Danka vybrala cenu primátora a toto ocenenie získala tekvica, ktorá mala evidenčné číslo 12 a jej autorka je Linda Linderová. Ďalšia cena je cena viceprimátorky, ktorú vybrala takisto pani viceprimátorka a toto ocenenie získala tekvica, ktorá bola evidovaná pod číslom 42, autorka Michaela Tomková. Cena, ktorá je v tomto roku nová, to je cena oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu ako organizátora hlavného. A na tomto sa uzhodlo, že to bude tekvica, ktorá je evidovaná pod číslom 45 a autorkou alebo autorkami sú Martinka a Miška Paštrnákové. Na oceneniach o najkrajšiu tekvicu na tomto jubilejnom 5. ročníku, tak je výsledok takýto. Tretie miesto v tomto hodnotení získala tekvica, evidovaná pod číslom 21, a to sú autori Dominik a Filip Vyletelovci. Kto sa ujme? Na druhom mieste tejto hlavnej, najhlavnejšej súťaži je ocenená ako druhá najkrajšia tekvica pod číslom 22, autorom Miroslav Ižol. Ha ha ha!
No a víťazom dnešnej súťaže, keď by som povedal, že víťazní ste všetci, ktorí ste dneska doniesli tekvice a takto ste sa mohli pochváliť. Ako najkrajšiu tekvicu vyhodnotila porota tekvicu s číslom 30, ktorá je evidovaná na meno Zuzana Beňová. A tak ako býva na rôznych súťažiach, že na záver ešte víťazi sú ocenení medailami, tak dnes budeme prvých troch dekorovať takýmito krásnymi čiapkami. Poprosím pani viceprimátorku, aby dekorovala. Musíme sa podeliť tekvičky rodine. Takže zo strany poroty všetko. Ešte raz vám všetky veľmi pekne ďakujeme. Ale nie len víťazom, ale všetkým vám ďakujeme, že ste si našli čas a prišli ste medzi nás. Ďakujem aj oddeleniu kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica, že sprostredkovali opäť takúto krásnu súťaž.